Z ostatnim scenskim vyvodzenjem predstavi Ruského kulturného centru Die Kurve Krucina Ljebo Kurva zakončený 13. ruski festival malih scenskih formoh Jura Paparhaji. Задоволені sme práve preto, že nám še i toho roku udalo, bez ohľadu na šitski počeškosi, ktorý provádza nielen náš festival, ale šitski festivali i menšinskih narodov, i vekšinskого narodu, bešedem peršenstveno kolo financijoh, po dobri dzeki vše jest, volontarizmu vše jest, že nam še udalo i to 13. festival zorganizovac u takej formi, jaki on už prepoznati i prepoznatljivi i u Hrodu Novim Sadu i u pokrajini Vojvodini, a rozumiše i medzi našima Rusnacami. Думам, že krásne, že Novi Sad, jak jeden center má jeden taký festival, da kto ľubí inšaki formi, a da kto ľubí i taki. Vidíme, že nakazi vitirval 13 roky, znači, že vredzelo. Predstava Ruského kulturného centru na festivalu malih scenskih formoh vyvedzená bukvalno ostatní raz i zostim dožila sudbu, jaku doživljuju šitski ruski predstavi. Posle kratkoho životu, ktorý še sostoji zo premijeri i ljem daskeljo vyvodzenjoh, zahašena je.